A už je tu. Ukážem vám firmu a našich fantastických ľudí. Vzdelávam sa. Všetko najlepšie. Sebe. Už len 5 hodín a príde mama. Dobrý deň, Markétko. Čiže, ak tomu rozumiem správne, váš korporát, ktorý pôsobí v 200 krajinách sveta, ale minulý rok vykázal rekordný zisk vo výške na celé 8 miliardy eur, si pýta zľavu od jednoosobovej SROčky. A keď poskytnem zľavu, tak znižíte splatnosť faktúru zo 60 na 30 dní.